Ahoj, tu je Lukáš. Dnes by som vám rád priniesol ďalšiu recenziu na ďalšiu vlasovú kúru. Bude to konkrétne od L'Oreal. Fiberceutic obsahuje sérum, takýto aplikátor a samotnú masku. Je to tzv. Botox na vlasy, ale vy, ktoré sa bojíte injekcií, tak nebojte sa. Nejde o botox, ktorý sa pícha do tváre, ale je to len pomenované vďaka tomu, že má podobný účinok ako botox, keď sa aplikuje do mimických svalov tváre. Čiže ten botox vyhládza vrásky a tento vlasový botox vyhládza vlasové vlákno, čiže ho obnovuje. Samozrejme, myslím si, že vlasy si stále treba ošetrovať, používať masky. Raz za čas je dobrá aj nejaká takáto kúra. Ukazoval som vám už vlasovú kúru brazílsky keratin. Tu vám určite dole hodím aj link, aby keď ste to nevedeli, nech sa na to pozriete. Táto vlasová kúra je dobrá v tom, že obsahuje molekulu intracyline, ktorá sa dostane do vlasového vlákna, na mokré vlasy to aplikujete, dostane sa do vlasového vlákna až dovnútra, tam vytvorí sieť aminokyselín, čiže tie vlasy vyplní tie medzery vo vlasoch, či s pridaním tej vody vytvorí tú sieť a následne, ak vytvorí túto sieť, s pomocou tejto masky sa to celé zacelí a zahladí a vydrží to v vlasoch minimálne tých 10 umytí aj viac. Samozrejme, keď budete túto kúru opakovať, stále tam sa vám to udrží dlhšie a dlhšie. Ako som vám spomínal, obsahuje to sérum. Je to 15 ml na toto sérum. To naberiete aplikátorom a necháte následne hneď, vlastne nenecháte pôsobiť, dáte masku. Táto je 500 ml, ale vyrábajú ju aj 200 ml a sú dve verzie. Jedna je na husté vlasy a druhá verzia je na jemné vlasy, respektíve husté tvrdé vlasy alebo na jemné vlasy, čiže v dvoch verziách vyberiete si podľa toho, aké máte tie vlasy. Čiže túto kúru môžete aplikovať na poškodené vlasy, hlavne chemicky poškodené, alebo keď ste sa k ním správali nešetrne, silne česali, nejak ste si ich odfarbovali, žehlili veľa, alebo dávali nejakú trvalú, čiže naozaj celá škála tých chemických ošetrení. Ja napríklad nemám vlasy farbené, ale aj tak je to dobre si dať takúto kúru, predídete tak poškodeniu tých vlasov, ale najlepšie to samozrejme je vidno, čo na najpoškodenejších vlasov. Čiže ja si idem teraz vlasy umyť, umyjete si bežným vašim šampónom, možno dobre nejakým jemnejším, aj dvakrát, aby ste naozaj očistili poriadne tie vlasy a nemasírujete si len pokožku hlavy, ale poriadne aj tie konce, aby ste očistili vlasové vlákno. A tak sa k vám vrátim a ukážem vám priamo už tú aplikáciu. Vlasy už máme umyté, čiže budeme to aplikovať na vlhké vlasy, jemne len uterákom presušené, ale nie nejak extra vysušené, lebo to sa vlastne to sérum aktivuje sa pomocou tej vody, čiže vezmem si jedno sérum, obsahuje 15 ml, na moju dĺžku akurát ešte tak stačí, keď už máte dlhšie vlasy, budete zrejme potrebovať dvakrát takéto sérum. Ono je v balení 15, takže otvorím ho, je to takto len plastovo zachytené. Tu k tomuto takýto špeciálny aplikátor, akoby takáto injekčná strikačka. Vložím to tam, natiahnem, myslím, že na dvakrát zhruba to vyjde, na dvakrát tú striekačku, čiže teraz ju mám plnú a ešte vidíte, že možno aj viac ako polovica tu vyšla. Dobre, takže ako ste videli, prečesal som si tu takýto jeden prameň. Môžem ho aj takto jemne zatočiť. A vlastne začnem po troške to tam aplikovať po takýchto kvapkách a s prstami to začnem to tam zapracovávať, aby sa to naozaj dostalo ku každému vlasu jednému. A zameriam sa hlavne na tie končeky vlasov. Čiže tam sú vlasy určite najviac poškodené, najsuchšie, aby to vyplnil. Čiže takto si urobím celú hlavu, jeden prameň mám, vezmem si ďalší, opäť zakrútim, nanesím serum. Ak budem mať nanesené všade serum, ukážem vám ešte, ako nanášame masku.
Po nanesení sera okamžite pokračujeme maskou. Takže vezmeme si masku podľa typu a pri tej maske určite nešetrite. Tá maska ani nie je veľmi dobrá, keď ju používate osobitne ako na umyté vlasy, ale spojení s týmto sérom je hlavne účinná. Takže opäť si to rozdelím na takéto pramienky a vo väčšom množstve ju nanesiem po celej dĺžke, možno tak centimeter, dva od korienkov. Čiže túto masku nanesieme, necháme pôsobiť, tam píšu len 5 minút, ja ju nechávam možno aj 10, trošku dlhšie, on to určite nezaškodí. A tak poriadne vymiete si tie vlasy, spláchnete. A ak to spláchnem, počkám asi aj kým mi vyschnú, tak vám ukážem už finálny výsledok. Vlasy mi už vyschli, čiže nefénoval som ich, nechal som ich voľne na vzduchu vyschnúť. Ako vidíte, sú pekné lesklé, na dotyk sú hladké, tie konce nie sú na pocit také suché ako predtým. Aj keď možno moje vlasy sa nezdali ani na začiatku nejaké matné, ale bolo to tým, že neboli pár dní umyté. Ale viete, ako keď si umiete vlasy, pôsobia väčšinou takým matným dojmom. Teraz sú pekné, hladké. Dúfam, že je to aj vidieť na tej kamere, čo táto kúra je naozaj účinná. A samozrejme, ten výsledok je ešte o to viditeľnejší, keď máte naozaj tie svoje vlasy chemicky zničené. Vtedy naozaj je krásny ten výsledok. Viem, čo aj kamarátka používa túto kúru na vlasy, že to je naozaj veľmi dobrá kúra, takže možno ste sa, dúfam, inšpirovali a možno tiež využijete túto kúru, ak máte s ňou skúsenosti. Určite mi dajte dole vedieť v komentoch, napíšte mi, alebo čo používate vy na vlasy, aké sú vaše tipy. Ak sa vám toto video páčilo, dúfam, že mi necháte veľký like. Ja sa budem tešiť na ďalšie stretnutia s vami. Ahoj!